Hľadáte pre svoju rodinu dom, ale žiadna ponuka vám nestačí? Poďte, ukážem vám dom, ktorý sa vymýka všetkým štandardom. Sme v Senci, v tichej výnimočnej lokalite Lužianky a tu pre vás chystáme jeden výnimočný dom. Vítajte doma a poďte ďalej, čaká vás prehliadka, ako len tak niekde neuvidíte. Keď hovorím o veľkorysom priestore, nemyslím len steny, pozrite na tie obrovské okná a cez ne budete prechádzať každý deň do svojej súkromnej oázy. Práve na tomto mieste vybudujeme terasu o výmere 39 m2, ktorá bude ideálna na grilovanie. Tento dom stojí na pozemku s rozlohou 620 m2. V radovej zástavbe je to absolútny unikát. Máte tu dostatok súkromia na rodinný bazén, detské ihrisko aj dokonalý trávnik. Tento dom predávame v stave holodomu. Viete, čo je na tom najlepšie? Nič pred vami neskrývame, môžete si to tu celé pozrieť. Práve sme v technickej miestnosti, kde budete mať tepelné čerpadlo, fotovoltiku, podlahové kúrenie, optický internet. Vidíte poctivú realitu a táto realita má spolu 248 m2. Je to skoro dvakrát toľko ako bežný štvorizbový dom. Na poschodí sa nachádzajú dve detské izby s balkónom. Detské izby majú vlastnú toaletu s umývadlom a vlastnú kúpeľňu, kde sa nachádza sprchový kút, baňa a priestor pre dve umývadlá. Na poschodí sa nachádza aj spálňa rodičov s rohovým oknom orientovaným na západ. Spálňa rodičov má vlastné vecko, aj sprchový kút s umývadlom. K spálni rodičov patrí aj takýto šatník. A tu je dôkaz našej poctivej práce. Masívne železobetónové stropy. Žiadne lacné sadrokartóny alebo kompromisy. Toto je garancia dokonalej statiky, bezpečnosti a hlavne špičkovej akustiky medzi poschodiami. Prémiová štvrť v Senci, gigantických 248 m2 užitkovej plochy, pozemok o veľkosti 620 m2, dom nabitý technológiami a cena je 479 000 eur. Je to nový, bezpečný domov bez kompromisov pre vašu rodinu.